Zdravím vás. Chcel by som len poprosiť o krátku reakciu do chatu, či ma je dobre počuť. Vidím, že jeden účastník potvrdil, že áno. Dobrý deň. Ešte by som poprosil druhého účastníka, ak by mohol, lebo píše mi, že pripája video, alebo audio mi píše, že pripája, takže zvuk. Tak, už pravdepodobne ma počuje aj druhý účastník. Môžete prosím vás potvrdiť do chatu, či ma počujete? Pán Hubatka? Dobre. Dúfam, že ma je dobre počuť. Ja by som pre začiatok spustil takú krátku prezentáciu. Na tejto prezentácii by sme si vlastne ukázali, aký bude priebeh dnešného webináru. Ja vás vítam teda na tomto webinári, ktorý má názov 7 trikov na efektívnu úpravu rozpočtu. V ďalšom slajde si ukážeme, aký bude priebeh tohoto webinára. Tento webinár pozostáva z dvoch častí. Prvá časť tohto webinára je ukázanie určitých funkcií v rozpočte, ako je napríklad práca s verziami rozpočtu. Ukážeme si nejakú individuálnu úpravu rozpočtu. Potom si ukážeme úpravy s využitím hromadných funkcií. Takisto si ukážeme prispôsobenie vzhľadu tabuľky v rozpočte a ako pracovať s rôznymi predvoľnými pohľadmi, ktoré máme v programe vytvorené, prípadne ako si vytvoriť nejaké ďalšie pohľady. No a potom si ukážeme ešte kontrolu rozpočtu, ktorú máme zapracovanú priamo v programe, kde viete potom predísť nejakým chybám pri tvorbe nejakého rozpočtu. Potom pozostáva z druhej časti. V druhej časti si zodpovieme vaše otázky z chatu a poprosil by som vás potom, ešte včera som vám zasielal e-mail, v ňom sa nachádza aj odkaz na dotazník, ak by ste mohli tento dotazník vyplniť. Týmto webinárom vás budem sprevádzať ja, Michal Mrmus, som v spoločnosti už takmer 3 roky. Iba stručná charakteristika firmy. Cross vznikol pred 25 rokmi, v 95. Celkovo máme viac ako 95 000 zákazníkov, vyše 230 zamestnancov a 7 zákazníckych centier. Takže pokiaľ počas bežného roka budete mať potrebu sa s niekým aj z nás stretnúť osobne a ukázať si nejaké veci osobne, tak nás môžete navštíviť na jednom z týchto zákazníckych centier, ktoré je pre vás najbližšie. Na internete si ich viete nájsť. No, nová situácia, ktorá je na Slovensku, nás prinútila k nejakým novým výzvam a preto sme pristúpili k online webinárom. Ponúkame jeden bezplatný webinár, jedno bezplatné školenie. Je to Zoznamte sa online s programom Cenkro 4. Je to štandardné úvodné školenie, ktoré sme mali aj v minulosti, akurát s tým, že je trošku pozmenené. Spravili sme ho online a takisto sme ho skrátili na kratšiu dobu, lebo je veľmi ťažké sústrediť sa dlhú dobu pozeraním na nejaké video do počítača. Potom máme aj ďalšie platené webináre.
Na tieto webináre sa takisto môžete nahlásiť takou istou formou, ako ste sa prihlásili na tento webinár. Okrem tohto webinára máme v ponuke, ako jednoducho naimportovať akékoľvek zadanie, kde sa ukazuje, ako importovať nejaké iné zadanie z nejakého iného konkurenčného programu. Potom máme ďalší webinár Rýchla cesta od zadania k cenovej ponuke, kde sa ukazuje, ak máte slepý rozpočet bez cien, ako takýto rozpočet naceniť aktualizáciou zákazky a následne potom vyexportovať ako cenovú ponuku. Potom tu máme 7 trikov, tie si dneska ukážeme. A potom tu máme ešte 4. také pokročilejšie školenia, to je kalkulácia nákladov a plánovanie zisku, ktorá slúži, alebo na ktorej sa naučíte, ako vykalkulovať tie správne ceny ešte predtým, než predložíte sumu investorovi, aby sa vám nestalo to, že pôjdete do zákazky a boli by ste stratoví, čo by vás mohlo stať veľa financií. Potom v poslednom slajde ešte si ukážeme nejaké kontakty. Na týchto kontaktoch nás nájdete, sme aj na Facebooku, na Instagrame, prípadne nás nájdete na tomto telefónnom čísle alebo si môžete vyhľadať telefónne číslo najbližšieho zákazníckeho centra pre vás, aj mailovú adresu na najbližšie zákaznícke centrum a môžete s nimi do budúcna komunikovať. Tak, ja teraz zavriem túto prezentáciu. Video a môžeme prejsť k samotnému programu. Tak, ja už mám program zapnutý, takže vôjdem do okna zoznamu zákaziek. Ja tu mám pre vás prichystanú jednu zákazku, na ktorej by sme si dnešné školenie ukázali. Je to nejaký rodinný dom, takže ja vstúpim do prvého objektu. V tomto prvom objekte by sme si ukázali nejaké základné práce v rozpočte. No. Prvú časť v tomto školení budeme venovať práci s verziami rozpočtu. Každému jednému rozpočtárovi sa určite stalo, že pri práci v programe sa nejakým spôsobom napríklad pomýli a presne na to, keď sa človek pomýli, tak tu máme funkciu krok späť. Táto funkcia krok späť funguje takým spôsobom, že ak si náhodou odmažete nejaký text alebo si prepíšete nejaké množstvo, a chcete sa vrátiť o ten jeden krok späť, tak stačí kliknúť na túto šípku a automaticky sa vám zeleno zvýrazní vždycky to, čo ste aktuálne opravili. Tento krok späť je potrebné, alebo nie je vždycky vhodné používať, alebo nedá sa vždycky používať, pretože pri niektorých funkciách, ktoré použijete v programe, tak sa tento krok späť preuloží. No a v tom prípade nie je možnosť vrátiť sa späť. Môže sa to napríklad stať, že ak jeden deň niečo upravujete, nasledujúci deň sa idete vrátiť do toho rozpočtu, prídete na nejakú zásadnú chybu, tak ten krok späť je už znefunkčnený a nedá sa už aplikovať. Presne na tento prípad vzniklo verziovanie samotného rozpočtu. Verziovanie rozpočtu sa nachádza v pravej hornej časti v rozpočte. Teraz môžeme vidieť, že sme v prvej verzii ponukového rozpočtu. V tejto verzii môžeme robiť akékoľvek úpravy a vždycky sa tento rozpočet preuloží. My si však vieme vytvoriť vďaka tejto ikonke pomocnú verziu rozpočtu, že ja na ňu kliknem. A následne sa mi otvorí okno vytvorenia novej verzie, kde si viem dať nejaký popis tejto verzie. Takže môžeme si to napríklad nazvať výmena položiek, potvrdíme to a vytvorí sa mi identická kópia prvého rozpočtu. Túto kópiu alebo nejakú druhú verziu vieme veľmi jednoducho editovať, vieme ju upravovať a kedykoľvek sa potom vieme vrátiť naspäť tej našej prvotnej verzii, k tej prvej verzii, ktorú sme mali predtým vytvorenú. Ak si chceme pozrieť zoznam všetkých verzií, tak stačí kliknúť na túto ikonku, zoznam verzií rozpočtu a budeme tu vidieť všetky verzie, ktoré sme doteraz vytvorili. Môžete ich vám napríklad 10, 20, je to samozrejme na vás, koľko tých verzií si vytvoríte. Táto funkcia vám môže napríklad slúžiť veľmi dobre v tom, že vy vytvoríte nejaký položkový rozpočet k projektovej dokumentácii.
potom príde za vami investor a povie, že v tej projektovej dokumentácii chce spraviť nejaké zmeny, spravia sa zmeny, vy následne podľa toho by ste upravili samotný rozpočet. No a on si môže uvedomiť zasa o 2, o 3 dní, že tá jeho zmena nebola až taká výhodná, tak preto vám povie, že to máte vrátiť naspäť. No a v tom prípade, pokiaľ by ste nemali uloženú takúto verziu rozpočtu alebo niekde nemali by ste urobenú kópiu takéhoto rozpočtu pôvodného, tak by ste museli všetko prekopávať odznova. Tým, že máte vytvorenú pôvodnú verziu rozpočtu, tak sa viete k nej kedykoľvek vrátiť. Takým príkladom, napríklad keď budem v tejto druhej verzii, môže byť, že je tu betón základových dosiek a investor povie, že tam nechce použiť betón triedy 20/25, ale chcel by tam použiť napríklad nejaký slabší betón. Tak ja sa prekliknem do ceníka prác a tu v ceníku prác ma automaticky nastaví na ten betón, ktorý som mal použitý v rozpočte. Na tú 20/25 a vy si môžete povedať, že ten betón chcete nahradiť 16/20, napríklad nejakým slabším betónom. Pokiaľ chceme takto nahradiť jednu položku druhou v rozpočte, tak nezvolíme klasickú funkciu dvojklikom zapíš položku, ale tu v hornej časti máme možnosť použiť funkciu prepíš položku v rozpočte. Takže ja kliknem na prepíš položku v rozpočte. Tu sa nám zachová vypracovaný výkaz výmer, ktorý sme mali pri predchádzajúcej položke. Ja to potvrdím. Tu v samotnom rozpočte budem vidieť, že sme zmenili ten betón na 16/20. Tu som si hneď všimol, že keď som sa preklikol do toho ceníka prác, tak mi otvorilo databázu 2019 dvojku. Aj napriek tomu, že mám nainštalovanú verziu 2021, tak mi otvoril staršiu databázu a to je z toho dôvodu, pretože tento rozpočet bol vypracovaný v nejakej staršej verzii. Pokiaľ my chceme, aby sa nám u zákazke otvárala nejaká novšia databáza a nechceme už pracovať v nejakej staršej databáze, tak je tu možnosť cez osúbené koliesko v nastaveniach v zápise položiek vybrať nejakú novú databázu alebo inú databázu, ktorú chceme, aby sa otvárala k aktuálnemu rozpočtu. Takže ja kliknem na tieto 3 bodky, vyberiem si databázu 2020, vždycky vám tu ponúkne databázy, ktoré máte dostupné, ktoré máte z minulosti zakúpené. Ja dám vybrať a potvrdím to. V tomto prípade, keby som sa opäť z tejto položky preklikol do ceníka prác, tak teraz mi automaticky bude otvárať databázu 2021, čiže už aktuálnejšiu databázu. Čiže takýmto spôsobom si viete zmeniť nastavenie samotného rozpočtu a keď takéto nastavenie spravíte, tak automaticky toto nastavenie bude uložené aj do ďalšej doby, keď budete s touto zákazkou pracovať. Keď som bol už v tých nastaveniach, tak si môžeme ukázať aspoň nejaké základné nastavenia, ktoré my v programe máme. Hneď prvé najzákladnejšie nastavenie je zaokrúhľovanie stavby. Toto zaokrúhľovanie stavby my máme predvolené tak, ako ho používatelia používajú najčastejšie. No môže sa vám napríklad stať, že idete robiť nejaké eurofondy a majú tam podmienku, že chcú zaokrúhľovať na 3/10 miesta výslednú sumu. Tak v tom prípade vy tu máte možnosť zmeniť si to samotné zaokrúhľovanie. Takisto možno zaujímavé nastavovanie, ktoré môže pre vás byť, tak je v automatických operáciách. My máme automaticky nastavené, že môžete mať v týchto horných záložkách, koľko chcete zákaziek, čiže napríklad 5-6 rôznych zákaziek otvorených. Niekedy sa vám však môže potom stať, keď ich máte veľa otvorených, že neviete, do ktorej zákazky ste klikli, odkiaľ kam zapisujete a preto tu máme aj funkciu, že pri otvorení zákazky zavrieť všetky otvorené zákazky, čiže vždycky vám dovolí mať otvorenú len jednu zákazku. Takisto máme také nastavenie aj pre databázy, aby ste nemohli mať viacero databáz otvorených. Ďalšie také ešte zaujímavé nastavenie, ktoré môže byť pre vás, tak to je vo firemných údajoch. Takže ja kliknem na firemné údaje. Tu máte možnosť vložiť si logo vašej firmy, prípadne nejaké ešte detaily o vašej firme. No a následne toto logo firmy sa zobrazí, keď dáte tlač a export, tlačiť rozpočet s logom firmy, prípadne keď budete tlačiť z programu cenovú ponuku, tak vtedy sa toto logo firmy zobrazí takisto.
Ja to celé potvrdím. Tieto nastavenia, ktoré som vám teraz práve ukazoval, tak tieto nastavenia sa vždy aplikujú iba na tú zákazku, ktorá je aktuálne otvorená. Ak by ste si chceli zmeniť nastavenia pre zakladanie nových zákaziek, ktoré budete do budúcna zakladať, tak to môžete spraviť takým spôsobom v zozname zákaziek. Tu v hornej časti je Cenkro 4 a tu máme nastavenie vzorovej stavby. Tu máme základné nastavenia a pokiaľ spravíme zmenu v týchto základných nastaveniach, tak od toho momentu, kedy tieto nastavenia zmeníte, tak každá jedna ďalšia zákazka, ktorá sa bude aktuálne zakladať, tak tá už bude vytvorená s takými nastaveniami, aké nastavíte v tejto vzorovej stavbe. Tak ja sa vrátim naspäť do toho rozpočtu. No, ukazovali sme si vytváranie ďalších verzií rozpočtu. V tomto prípade už tu máme dve verzie a každá verzia má rozdielnú sumu. Dokážem sa na to pozrieť aj takým spôsobom, že otvorím zoznam týchto verzií a môžem vidieť, že sú tu rozdielne sumy. Ja síce stojím v rozpočte v druhej verzii a keby som sa ale pozrel do okna zoznamu zákaziek, tu mám 81 256, tak v okne zoznamu zákaziek budem vidieť 81 319. A to je presne z toho dôvodu, pretože ak otvorím zoznam týchto verzií, tak mám nastavený ako ponukový rozpočet ten prvotný, ktorý som si vytvoril. Pokiaľ by som ja chcel tlačiť nejakú inú verziu rozpočtu, nejakú tú pomocnú ako ponukovú, čiže sa rozhodnem, že to bude moja ponuková, mám možnosť pravým tlačidlom myši kliknúť a zvoliť možnosť nastaviť ako ponukový rozpočet. V prípade, že spravím takéto nastavenie, tak automaticky ako ponukový rozpočet je nastavená druhá verzia a v zozname zákaziek sa mi teraz začne zobrazovať druhá suma, ktorá je pri druhej verzii. Takisto mám potom možnosť, pokiaľ viem, že tá ponuka je už finálna a nechcem, aby sa nejakým spôsobom doupravovala alebo aby som sa pomýlil, že ju nejakým spôsobom omylom upravím, tak pravým tlačidlom myši máme možnosť kliknúť a zvoliť funkciu zamkni verziu rozpočtu. Pokiaľ zamkneme takúto verziu, tak ju nedokážeme editovať až do chvíle, kým ju opätovne neodomkneme. Môžeme si to ukázať. Ja dám zamknúť verziu rozpočtu, ona je uzamknutá a teraz ja ten rozpočet vôbec nedokážem žiadno editovať. Nedokážem tam nič editovať. Pokiaľ by som sa chcel vrátiť k tomu, že ju chcem editovať, tak ju môžem takýmto spôsobom odomknúť a opäť môžem v tejto zákazke pracovať. Tu by som sa spýtal, lebo toto bola prvá časť toho školenia, práca s verziami. Či máte nejaké otázky k týmto verziám rozpočtu? Ak máte, tak položte prosím vás do chatu. Vidím, že obaja užívateľia už odpísali, takže obidvom to funguje. Dobre. Takže môžeme prejsť k druhej časti a to je individuálna úprava rozpočtu. No, najčastejšie také úpravy, ktoré môžete robiť v rozpočte, tak je jedna z tých úprav napríklad výmena nejakej položky, to sme si pred chvíľkou ukazovali. Potom nejaká ďalšia úprava, ktorá môže byť, tak môže byť presúvanie jednotlivých položiek. Pretože tieto položky sa zapisujú do rozpočtu podľa triednika stavebných konštrukcií a prác v nejakom poradí, ale vy si môžete chcieť preukladať jednotlivé položky tak, ako budú na seba naväzovať napríklad na stavbe. Povedzme, máme tu ten betón základových dosiek, ale hneď za ňou máme položku debnenie stien základových dosiek. Vy si poviete, že tento betón základových dosiek by ste chceli dať až za toto debnenie stien. Viete to spraviť jednoduchým spôsobom, postavením na tú položku a kliknutím šipky smerom nadol. Keď na to klikneme, tak automaticky položka sa presunula o jeden riadok nižšie.
Takisto možno by sme chceli napríklad tieto vankúše zhutnené podzáklady presunúť pod to debnenie základových stien, tak nemusíme to robiť len cez tieto šípky nahor a nadol, ale máme takú možnosť, že jednoducho chytíme tú položku a takýmto spôsobom ju presunieme. Teraz som sa pomýlil, moc som to presunul, takže použijem v tomto prípade krok späť. Tá položka sa mi vráti naspäť na to miesto, kde predtým bola a ja ju takto ešte raz jednoducho presuniem na to debenie stien základových dosiek. Takýmto spôsobom si ja viem presúvať jednotlivé položky. Tu potom máme stĺpec číslo položky a v tomto číslovaní položky sú tieto položky zapísané tak, ako sa zapisovali za sebou do samotného rozpočtu. Ja tu ale vidím, že tým, že som si jednotlivé položky popresúval, tak automaticky to číslovanie položiek mi už nesedí. Pokiaľ ja by som chcel toto číslovanie položiek zmeniť tak, ako mám teraz usporiadané položky, tak to môžem spraviť spôsobom, že kliknem na nástroje a tu máme funkciu prečísluj položky rozpočtu. Ak na ňu kliknem, program sa ma spýta, či naozaj chcem prečíslovať tie položky, potvrdím to, tak to číslovanie sa mi zmení do takého poradia, ako mám jednotlivé položky zapísané v rozpočte. Náš program ponúka množstvo funkcií, ktoré tu nájdete v jednotlivých záložkách a ja odstraním toto z rýchleho panela a pokiaľ by ste chceli do tohto rýchleho panela si pridať napríklad nejakú funkciu, ktorú často používate, alebo aby ste ju mali prístupnú od hocikadiaľ z ktorejkoľvek záložky, tak máte možnosť kliknúť na ktorúkoľvek ikonku pravým tlačidlom myši a dať možnosť pridať do rýchleho panela. Tým pádom sa táto ikonka pridala do horného panela a keď budem v ktorejkoľvek záložke, tak tá ikonka sa tu stále nachádza. Ďalšou možnosťou úpravy, ktoré môžeme robiť, tak je cez opravu položky. Oprava položky, funkcia sa nachádza tu v hornej časti, základné. Môžeme ju spustiť napríklad aj klávesovou skratkou. Teraz keď idem na tú opravu, tak tam vidíte, že je F2 napísané. Náš program ponúka veľké množstvo klávesových skratiek, napríklad vlož má F3, kopíruj má F4. Nie však všetky ikonky, ktoré tu máme, obsahujú takúto klávesovú skratku, napríklad vlož z inej zákazky nemá žiadnu klávesovú skratku. Tým chcem ale povedať to, že pokiaľ budete pracovať v programe a na tieto ikonky budete pravidelne chodiť, tak je dobré si všimnúť, aká tá klávesová skratka funguje pre tú konkrétnu funkciu, lebo vám to vo veľkej miere môže urýchliť celú prácu v rozpočte. Takže ja dám na tom betonovaní základových dosiek, dám oprav položku. Zobrazí sa mi opravenie položky a v tomto opravení položky vidím detailne všetky informácie, ktoré o položke sa môžem dozvedieť. Jedna z informácií je kód položky, ďalšia z informácií je skrátený popis. To je popis, ktorý sa nám zobrazuje v samotnom rozpočte. Potom si tu môžem napríklad všimnúť nejaký koeficient množstva. V tomto prípade tento betón základových dosiek má koeficient množstva 1. Tento koeficient množstva sa napríklad využíva pri obkladaní dlážieb napríklad. Keď použijete konštrukciu obklad dlažieb a k tomu dáte nejaký materiál, nejaký ten konkrétny obklad, tak tam môžete nastaviť koeficient množstva napríklad krát 1,15, čo je tých 15% nejaké stratné, pretože vždycky budete robiť nejaké dorezy a vždycky bude nejaký odpadový materiál. Takisto tu vidíte nejakú orientačnú cenu a vidíte tú cenu tu rozdelenú aj na dodávku, čiže na materiál a potom na prácu. Čiže máte tu rozdelenú aj tú cenu na tieto dve časti. Potom tu máme množstvo záložiek. Ďalšou záložkou, ktorá tu je, tak je výkaz výmer. V tomto výkaze výmer vidíte výpočet tejto položky, ako sme dostali to množstvo 9 metrov kubických. Všetky položky, ktoré majú v rozpočte vypočítaný výkaz výmer, tak sú modrou farbou zvýraznené. Tie, ktoré nemajú, tak sú čiernou farbou. Pokiaľ by sme mali položku, ktorá má zelenú farbu, tak v tom prípade je to položka, ktorá je automaticky počítaná. Vidíme tu potom toľku, čiže technicko-organizačnú variantu, to je rozbor položky.
Modrou farbou sú tu zvýraznené materiály, zelenou pracovníci a červenou stroje. Ako sa pracuje s týmito rozbormi a ako sa pracuje s touto kalkuláciou, s týmito rozbormi, ako ich meniť, ako využívať nejaké podporné funkcie na rýchlu úpravu kalkulácie cez tieto rozbory sa dozviete v školení kalkulácie, na ktoré sa takisto môžete nahlásiť cez internet takouto istou formou, ako je tento webinár. Ďalej tu máme záložku prírážky. Prírážky najčastejšie sa používajú pri presunoch môd. Máte tu možnosť si nastavovať, z čoho sa tieto prírážky budú počítať a nastavíte si tam napríklad nejaké percento alebo podľa hmotnosti môžete nastaviť tieto prírážky. Takisto si môžete do položky ukladať nejaké ceny od dodávateľov cez túto ikonku vlož cenu dodávateľa. Potom sú nejaké ostatné doplnkové údaje, plný popis, v tomto prípade je plný popis zhodný s skráteným popisom, niektoré položky naozaj majú dlhší plný popis, prípadne nejakú poznámku si tu viete doplniť tejto položke. A takisto je tu možnosť pridať obrázok ku danej položke. Tento obrázok pridávať môže byť veľmi zaujímavé, pokiaľ spracovávate nejaký detailný rozpočet pre nejakého investora, ak by ste mu povkladali k jednotlivým prácam alebo materiálom tieto obrázky, tak je to pre neho veľmi zaujímavé, že dokáže si to potom aj nejakým spôsobom vizualizovať celé. Máme tu záložku aj výskyty. Výskyty môžu byť pre vás zaujímavé, pokiaľ máte v jednom rozpočte alebo v jednej stavbe, ktorá má viacero objektov, viac položiek, ktoré sa nachádzajú alebo viackrát sa nachádzajú v rôznych objektoch. V tom prípade by sa tu tie položky zobrazili toľkokrát, koľko sú použité v celej stavbe a takisto by ste tu videli aj množstva v jednotlivých objektoch a takisto by ste tu videli aj nejakú tú cenu, ktorá je nastavená pri tej položke v danom objekte. Vďaka tejto funkcii by ste dokázali potom aj jednotlivé ceny zjednotiť pre všetky položky naraz. No, keď som ukazoval tieto klávesové skratky, vám sa môže stať, keď budete mať nejaký 1000 položkový rozpočet napríklad, že budete vyhľadávať nejakú konkrétnu položku, tak máme tu funkciu hľadaj. Je tam aj klasická klávesová skratka Ctrl+F, ktorá sa používa aj bežne vo Windowse. A keď napíšem napríklad betón, tak tu môžem vidieť, že mi nájde všetky položky, v ktorých sa nachádza slovo betón. Je potrebné dodržiavať aj interpunkčné znamienka, či napríklad dĺžne, lebo keď napíšem betón, tak v tom prípade mi našlo ďalšie položky, v ktorých je slovo betón použité. Ďalšia možnosť, ako môžete rozpočet, keď vytvoríte, upraviť, tak to je vytvorením nejakých väzieb medzi položkami. Ja idem úmyselne na položku číslo 46, pretože to je zhotovenie vrstvy z geotextílie. Vidím, že je tu použitá táto konštrukcia, takže táto práca. A k tomu je potom následne za ňou teraz zapísaný nejaký materiál, ktorý sa k tomu použije. Vidím, že práce je 48 m2, ale geotextílie je použitých 48,96. To je pravdepodobne nie kvôli strátnemu, ale kvôli nejakému prekrývaniu. Ja si môžem povedať, že tieto dve položky, ktoré sú pri sebe, sú na seba naviazané, lebo tento materiál sa nevykoná bez tejto práce. Ja si môžem označiť tieto dve položky a pravým tlačidlom myši vybrať väzbu medzi položkami a dám vytvor z označených položiek. Tu sa ma v prvom kroku program spýta, že či chcem položku, na ktorej aktuálne stojím, nastaviť ako súčtovú položku, takže nechcem mu nastaviť ako súčtovú, chcem vytvoriť iba tú väzbu. Takže potvrdím to, že nie. Automaticky teraz si všimnem, že v stĺpci množstvo sa mi tieto dve množstva zvýraznili natučno do čierna. Keď ešte raz na to kliknem, vidíte, tieto dve položky sú na seba ako keby naviazané. Prečo je toto vlastne dobré? Vám sa môže stať, že si opätovne budete kontrolovať projektovú dokumentáciu a zistíte, že nechcete robiť 48 m2, ale chcete robiť napríklad 70 m2. Tak ja zmením to množstvo na 70. No a pokiaľ mám nejakú položku naviazanú na tú prvú položku, tak automaticky mi tu vybehne
okno, v ktorom ma upozorňuje program, že zhotovenie tejto geotextílie, pôvodné množstvo 48 metrov, sme zmenili na 70. Na to je naviazaný však nejaký materiál a zo 48,96 podľa toho prepočtu by sme potrebovali tej geotextílie 71,4 m². Či je to pre nás akceptovateľné, alebo respektíve nás to upozorňuje na to, aby sme na to nezabudli. Takže ja to iba jednoducho potvrdím a vidím, že sa mi automaticky zmenilo toto množstvo aj tej geotextílie. Môže to fungovať aj samozrejme naopak. Mám iba 50 m² geotextílie, program ma zasa upozorní, že mením množstvo geotextílie. Takýmto spôsobom dokážem spraviť iba 49,02 m² kladenia tejto geotextílie. Takže ja to potvrdím, takýmto spôsobom to viem aj opačne zmeniť. Takúto väzbu nemusíte robiť len medzi dvoma položkami, môže to byť napríklad aj 10 položiek, 20 položiek, môže to byť zaujímavé napríklad, ak robíte nejakú montáž kotla, ku montáži kotla potrebujete nejaké kolienka, nejaké výpustné ventily a tak ďalej. Vy si takto vyskladáte celý položkový rozpočet a príde k tomu, že sa nejde montovať len jeden kotol, ale ide sa montovať dva. Tak vy jednoducho zmeníte iba množstvo tých kotlov na množstvo 2 a automaticky vám potom program prepočíta pri ostatných položkách, že potrebujete aj viacej tých ventilov, viacej nejakých kolienok alebo nejakých iných spojek. No, tu sme ukončili v podstate zase ďalšiu tému, to bola nejaká individuálna úprava rozpočtu, takže opäť otázka pre vás, že či vás niečo zaujíma z tohto a či by ste chceli ešte niečo vidieť. Čo znamená súčtová položka? Môžeme si ukázať napríklad na týchto dvoch položkách. Ja ich zruším ako väzbu medzi položkami. Teraz je zrušená. Ja na tejto nastavím 50. No a teraz dám ešte raz opätovne väzba medzi položkami a vytvor z označených položiek. Dám nastaviť áno ako súčtovú. A tu pokiaľ budem teraz zmeniť nejaké množstvo, ak sa nemýlim, počkajte. Aha, v tom prípade by muselo byť viacej tých položiek, áno. Počkajte, ja označím viacero tých položiek, pardon. Takže dám zrušiť tú väzbu. Nastavím viacero položiek, aby sme to videli. Tak to dám toto, väzba medzi položkami, vytvor z označených položiek, dám áno. Takže toto je súčtová položka, čiže všetky tieto množstvá, ktoré sú v ostatných položiek, sa mi ščítajú do tejto položky. Čiže napríklad toto zmením na 100. A automaticky sa mi tieto ostatné množstvá ščítali do tejto jednej položky. Dobre. Tak, teraz si ukážeme úpravy s využitím hromadných funkcií. Taká najpoužívanejšia úprava, ktorú my tu máme, tak je upraviť nejakým spôsobom celkovú cenu celého rozpočtu. Veľa firiem používa napríklad na takéto úpravy Excel, kedy si povie, že vyšla im výsledná suma 81 400 a chceli by to dať na zaokrúhlenie napríklad na tých 80 000 túto zákazku. Tak musia pracne v tom Exceli položku po položke potroške znižovať, aby dosiahli tú výslednú sumu, ktorú potrebujú. A môže to byť veľakrát zdĺhavé, pretože nie je to len o tom na jednej položke znížiť sumu o 1000 eur napríklad, lebo by tá cena mohla veľmi uletieť alebo ten investor by si to mohol všimnúť. Na to my máme hromadnú funkciu uprav cenu. Ja keď kliknem na toto upraviť cenu, tak mi tu program hneď ponúkne, že z celej zákazky, či chcem upraviť cenu a na nejakú konkrétnu sumu. Takže ja dám upraviť tú sumu na tých 80 000
položky celej zákazky, potvrdím to, a automaticky sa mi všetky položky prepočítajú rovnakým dielom, v tomto prípade nadol. Niekedy sa vám môže stať, že to dáte takto prepočítať a nemusí vám výjsť tých 80 000, môže vám výjsť 79 999. Program to nevie vypočítať na základe nejakého zaokrúhľovania, takže vy budete potom musieť manuálne, ručne upraviť 1 cent pri niektorej položke. V tomto prípade však vidíme v stĺpci index cena, že všetky položky nám znížilo približne o 2% nadol. Z indexu 1 nám to dalo na 1,83. Ja to vrátim späť, lebo veľakrát firmy nechcú, aby všetky položky oproti našej ceníkovej cene išli rovnakým dielom nadol a chcú, aby tie ceny boli nejakým spôsobom ako keby rozhádzané. Takže kliknem opäť na uprav cenu. Tu vyberem uprav cenu celej zákazky, dám to opäť na tých 80 000, ale potom tu máme funkciu ceny položiek upraviť nerovnomerne s rozdielom plus minus a môžete si vybrať nejaké percento. Dám napríklad 4%, potvrdím to. No, trošku dlhšie to prepočítava. Vypočítalo mi opäť, alebo znížilo mi na 80 000, ale tu môžeme vidieť, táto položka sa zvýšila o 1%, táto znížila o 1%, táto sa skoro vôbec neznížila, táto sa zvýšila o 1,4%. Čiže takýmto spôsobom som dosiahol ten rozdiel, že mám tie ceny ako keby upravené nerovnomerne. A v tomto prípade, keď toto odovzdám, tak to vyzerá naozaj takým spôsobom, ako keby som si dal na tom záležať a dlhšie som na tom pracoval a upravil som tú výslednú sumu. Na začiatku sme tam mali index ceny krát 1. Vy tento index ceny môžete používať aj touto funkciou index ceny, čiže vy si môžete povedať, že všetky ceny chcete dať krát na 0,9 napríklad a takýmto spôsobom upravíte celý index všetkých položiek naraz. Čiže o 10% oproti tej pôvodnej cene, ktorá tam bola, tak sa vám to teraz celé prepočíta. Na 0,9% v tomto prípade. Keď som ukazoval tú úpravu ceny, tak tú úpravu ceny nemusíte robiť len pre celú zákazku, ale povedzme napríklad, že tento diel zemné práce má 1202 na sumu. Vy to chcete dať na 1100. Tak stačí sa postaviť iba do toho dielu, dáme opäť uprav cenu a vyberete si, že chcete upraviť iba aktuálny diel. Dáme to napríklad na 1100 eur. Opäť dám napríklad ceny nerovnomerne plus minus, dám 5%, potvrdím to a automaticky mi len tento samotný diel upraví na výslednú sumu 1100 eur. No, v tomto prípade to neupravilo presne na 1100, ale presne kvôli nejakému zaokrúhľovaniu, nejaké 4 centy tam lietajú, takže je potom potrebné doupraviť to manuálne tak, aby vám to vyšla presná suma tých 1100 eur. Toto upravovanie ceny môže byť zaujímavé aj pre vás vtedy, pokiaľ vy si napríklad vyklikáte cez označenie napríklad pár položiek a chcete vidieť, aká je suma týchto označených položiek dohromady. Čiže ja som si označil nejaké náhodné položky, dám upraviť cenu a tu automaticky program, keď tu dáme označené položky, tak tu mi automaticky program vyčísluje sumu označených položiek, lebo si myslí, že chcem tieto označené položky upraviť na nejakú sumu alebo zvýšiť, znížiť, ale ukazuje mi tú výslednú sumu. Čiže takýmto spôsobom vy si viete prísť k nejakému výpočtu bez toho, aby ste museli vyťahovať kalkulačku, ale iba takto si to náhodne poznať, alebo takto si to označíte a zobrazíte cez úprav cenu. Pokiaľ máte takto nejaké položky označené, môže sa stať, že máte niečo aj dole a chcete si všetko naraz odznačiť, tak máme tu potom aj funkciu odznač, kedy všetky označené položky automaticky sa odznačili. Tieto dve hromadné zmeny, ako keby úprav cenu a index ceny, máme vyťahnuté aj na vrchu, no máme tu aj funkciu hromadná zmena, kde sa nachádzajú združené úplne všetky hromadné úpravy, ktoré my tu máme. Vidíte, napríklad nájdete tu index ceny, čiže je tu tá klasická funkcia, ktorá je aj na povrchu. Potom tu máme možnosť zmeniť cenu rozdelenú na dodávku a montáž, čiže pokiaľ by ste chceli napríklad materiály
všetky znížiť o nejaké percento, tak tu si môžete zakliknúť, že chcete upravovať len napríklad tú dodávku. Potom tu máme možnosť nulovanie cien. Vám sa môže stať napríklad, že tu máte nejaké položky už nacenené, vy si to chcete naceniť sami od celého základu, tak cez funkciu nulovanie cien dokážete tieto položky vynulovať. Prípadne chcete nejaký diel iba dať vynulovať, tak si ho označíte a zvolíte potom možnosť pre označené položky. Potom je tu aj tá funkcia úprav cenu, tá, ktorá je vyťahnutá na povrchu. Je tu potom možnosť upravovať aj nejakým spôsobom index množstva. Toto môže byť pre vás napríklad zaujímavé, ak máte napríklad hotový rozpočet na 100 metrov kanalizácie, prípadne rozpočet, ktorého istá časť má iba tých 100 metrov kanalizácie a dostanete za úlohu napríklad, že máte oceniť 150-180 metrov tejto kanalizácie, tak vám postačuje v tom prípade všetky tie položky iba označiť a vyindexovať nejakým množstvom. Napríklad, ak by to bolo 150 metrov kanalizácie, tak to množstvo vyindexujete krát 1,5 a automaticky takýmto spôsobom sa v rýchlosti dostanete k tomu výsledku, ktorý vy presne potrebujete. Takisto tu máte možnosť úpravu rozborov a takisto aj výmazy. Čiže dokážete hromadne vymazať všetky rozbory vo všetkých položkách. Tu by som však chcel upozorniť na to, že pokiaľ použijete nejakú funkciu cez túto hromadnú zmenu, ja to zavriem, tak sa vám automaticky znefunkční tento krok späť a príde presne k tomu preuloženiu, kedy by ste sa potom nevedeli vrátiť späť k tomu predchádzajúcemu kroku. Preto opäť odporúčam, predtým ako idete robiť nejakú takúto hromadnú zmenu, aby ste si vytvorili opäť nejakú ďalšiu verziu rozpočtu a tú úpravu robili až v tej pomocnej verzii. Ja zasa ukážem, vytvorím nejakú ďalšiu verziu a viete v nej robiť nejaké takéto ďalšie úpravy. Máme tretiu verziu rozpočtu, v ktorej práve stojíme. Vždycky, keď vytváram kópiu rozpočtu alebo ďalšiu verziu, tak sa vytvára z tej verzie, na ktorej som predchádzajúcej stál a z nej sa to vytvára. Tu možno ďalšiu vec, ktorú by som ukázal, keď zmeníme nejaké množstvo, napríklad tu môžem dať alebo množstvo dám cenu zmeniť, dám napríklad na 28, tak vždy prebieha taký prepočet. Vidíte, že sa krúti koliesko. Toto je v podstate nejaký 200 položkový rozpočet, ale tie rozpočty bývajú niekedy naozaj veľké, bývajú aj 1000 položkové. V prípade, že máte takýto veľký rozpočet, každá jedna maličká zmena, ktorú spravíte v programe, tak môže dlhšie trvať, čiže dlhšie to celé prepočítava. Na to, aby ste mohli efektívnejšie pracovať, je tu možnosť vypnúť takýto prepočet. To urobíte takým spôsobom, že pravým tlačidlom myši kliknete na ktorúkoľvek položku a vypnete okamžitý prepočet po zmene. Čiže ja keď to teraz vypnem, zmením napríklad pri tejto položke nejakú sumu, tak prepočet neprebehol, rýchlejšie to celé ako keby sa zapísalo a ja vidím, že tá moja celková cena je zvýraznená do červená, lebo ma program upozorňuje na to, že ten prepočet tam ešte nie je spravený. Ja môžem takýmto spôsobom upraviť viacero položiek a až po nejakej časti týchto úprav, ktoré ja spravím, tak si poviem, že teraz si to chcem prepočítať a môžem to spraviť dvoma spôsobmi. Buď takým spôsobom, že kliknem pravým tlačidlom myši a dám okamžitý prepočet po zmene, alebo môžem spraviť to, že v hornej časti je tu prepočítaj s takým vykričníkom, kliknem na to a až teraz prebehne ten samotný prepočet a teraz vidím tú moju výslednú sumu. Tu by som chcel povedať to, že pokiaľ vy aj nemáte zapnutý tento prepočet a niečo nemáte prepočítané, vy keď pôjdete potom robiť tlačovú zostavu cez tlač a export, tak tento prepočet by prebehol. Takže nemusíte sa obávať toho, že by ste vyexportovali zákazku bez toho, aby bola neprepočítaná. Dobre, spýtam sa teda, že či sú nejaké otázky k tejto časti.
Ak vás niečo možno zaujalo, čo by ste chceli ešte vedieť viac? Tak, vyzerá, že všetko je jasné. Dobre, prechádzame teraz k štvrtej časti. V tejto štvrtej časti si ukážeme nejaké prispôsobenie vzhľadu tabuľky a prácu s pohľadmi, ktoré máme v programe. Takže jedna možnosť, ako si upravovať nejako tento rozpočet, tak je cez tento druhý stĺpček, ktorý my tu máme P, akože príznaky. A to je tak, že keď kliknem pravým tlačidlom na tento stĺpček, alebo riadok, pardon, tak si môžem vybrať jeden z príznakov, ktorý my tu máme v ponuke. Povedzme, že vy si kontrolujete celý rozpočet, chcete si odkontrolovať jednotlivé množstva, tak kliknete na množstvo OK a tento riadok sa vám takýmto spôsobom do zelená vyfarbí. Keď sme posledný riadok vyfarbovali do zelená, tak nie je potrebné opätovne klikať pravým tlačidlom a vyberať nejaký iný príznak. Stačí takýmto spôsobom ešte raz kliknúť do nejakého iného riadku a opäť sa vám aj ten riadok takýmto spôsobom vyfarbí. Tu možno nastane nejaká chyba, napríklad chcete upresniť množstvo, tak si to zvýraznite do červená, aby ste sa vedeli k tejto položke ešte potom dodatočne vrátiť. Takto si môžete prejsť celý rozpočet, prípadne ho potom nejakému kolegovi posuniete a ten vám ešte skontroluje niektoré veci, pri ktorých ste si není istí. Čo máme v podstate takú novinku v tomto roku, tak tieto farebné príznaky v súčasnosti už dokážete aj vyexportovať z programu. Dá sa to robiť jedine cez tlač a export Excel Complete. Dá sa mi teraz prekliknúť, lebo mi tu zavádza panel. Tlač a export Excel Complete, kde je potrebné potom zakliknúť farebné príznaky. Tieto veci, akým spôsobom nastavovať tento export Excel Complete, sa ukazujú v ďalšom webinári Rýchla cesta od zadania k ponukovému rozpočtu. No, ďalšou možnosťou úpravy, ktorú máte vzhľadu tejto tabuľky, tak je pridávanie alebo odoberanie niektorých stĺpcov. Povedzme, že napríklad stĺpec suď, ktorú tu máme, automaticky predvolenú, tak nie je pre vás zaujímavý, pretože nebudete robiť žiadne buracie práce, tak si poviete, že tento stĺpec tu nechcete mať. Jednoducho stačí takýmto spôsobom chytiť, potiahnuť nahor a automaticky tento stĺpec zmizne. Povedzme, že napríklad stĺpec typ dodávky je pre vás zaujímavý, chcete mať hneď po ruke alebo chcete hneď vidieť, že či budete to robiť vlastnými prácami alebo nejak externe, tak stačí si tento stĺpec chytiť a presunúť si ho niekde viacej dopredu. Takýmto spôsobom si viete poprehadzovať jednotlivé stĺpce tak, aby to bolo pre vás priaznivé a tak, aby to bolo pre vás zaujímavé. Ak by ste tu chceli pridať nejaký ďalší stĺpec, pravým tlačidlom myši stačí kliknúť výber stĺpcov. Tu sa vám zobrazí ponuka všetkých stĺpcov, ktoré my máme v programe a takisto všetky tieto stĺpce dokážete potom aj vyexportovať, keď tlačíte rozpočet. Povedzme, že vás môže zaujímať cenová sústava, v ktorej bol rozpočet vytvorený, tak chytím takýmto spôsobom tento stĺpček a prehodím si ho napríklad sem. Cenová sústava, keď už som ju vyťahol, funguje na to, aby ste videli, z ktorej ceníkovej databázy bola položka zapísaná. A môže to byť ako nejaký doplnkový údaj, ktorý takisto viete vyexportovať von pre investora. Keď vytvoríte takéto nejaké rôzne pohľady vlastné a chcete sa vrátiť späť k tomu nášmu predvolenému pohľadu, tak stačí kliknúť na predvolený pohľad a automaticky sa všetko nastaví tak, ako bolo predtým. Ja tu však úmyselne vhodím nejaký teda, napríklad cenovú sústavu, vyhodím teda súď, vyhodím typ dodávky
Ja si to nejakým spôsobom ako keby takto všetko poupravujem. Vytvoril som si nejaký vlastný vzhľad, ktorý je pre mňa zaujímavý a chcem tento vzhľad si nejako uložiť. Tak tu v hornej časti cez pohľady môžem kliknúť na uloženie tohto pohľadu a môžem si ho nejakým spôsobom nazvať. Napríklad takto si ho nazvem. Automaticky, keď budem robiť v nejakom inom rozpočte a chcem vidieť zrazu ten môj pohľad, ktorý mám ja vytvorený, tak stačí kliknúť v hornej časti na pohľady a tu máme hneď užívateľské pohľady. Klikneme na cenovú sústavu pohľad vlastný, ako som si ho nazval, a budete mať ten pohľad takýmto spôsobom tu zobrazený. Opäť kliknete na predvolený pohľad a ten pohľad sa vráti späť. Pokiaľ by ste chceli tento pohľad vlastný nastaviť ako domovský, tak máte možnosť kliknúť si tu na tento domček. Automaticky ten domček by nebol pri štandardnom pohľade, ale pri tom vašom. A vždycky, keď kliknete na predvolený pohľad, tak to bude ten váš nový pohľad, ktorý ste si nastavili. Štandardný, nastavím ho ako vlastný. V prípade, že je nejaký pohľad a chcete ho potom ešte nejako zeditovať, napríklad upraviť, prípadne ho chcete vymazať, tak stačí sa naň iba postaviť a takýmto spôsobom cez výmaž ho jednoducho odmazať. V týchto pohľadoch môžete pracovať aj takým spôsobom, že nielen si vytvárať vlastné pohľady, ale využiť štandardné pohľady, ktoré my tu máme už vytvorené. Môže byť pre vás napríklad zaujímavý pohľad nulová celková cena, kedy sa vám zobrazia všetky položky v rozpočte, ktoré nie sú ešte ako keby nejakým spôsobom nacenené. Takže kliknem na nula celková cena. Vidím, že tu je nejaký obrubník premák, pri ktorom som zabudol dať nejakú sumu. Takže takýmto spôsobom sa mi tu vyfiltrujú ako keby iba tie položky, ktoré sú nenacenené. Veľmi zaujímavý pohľad, ktorý máme v programe, tak je pohľad porovnania cien. Ja vidím úplne hore a zapnem teda ten pohľad porovnania cien. V tomto pohľade porovnania cien mi tu pribudli nejaké ďalšie stĺpce. Je tu jednotková cena porovnávacia, celková cena porovnávacia a potom nejaké grafické zvýraznenie. Mám možnosť porovnávať tento rozpočet, ktorý robím s nejakou ceníkovou databázou, alebo môžem tento rozpočet porovnávať s nejakou inou verziou. Čiže ak robím viacero verzií, prípadne s nejakým iným rozpočtom, kde mám tiež nejaké verzie, tak môžem si aj s nejakou inou verziou porovnať tento rozpočet, aké sú tam zmeny. Čiže ja dám možnosť porovnať s ceníkovou databázou, vyberiem napríklad databázu staršiu. Tu do tohto stĺpca jednotková cena porovnávacia sa mi teraz doplnili ceny ceníkovej databázy a tu vidím celkovú cenu, pokiaľ by boli použité ceny z ceníkovej databázy a tu vidím ten samotný rozdiel. V tomto prípade sú tie ceny oproti ceníkovej databáze odlišné a to hlavne z toho dôvodu, pretože som tam aplikoval nejakú úpravu ceny, zmenil som tam nejakým spôsobom indexy, takže automaticky tá cena je rozdielna. Čiže ak opäť ste v roli investora, dostanete nejaký rozpočet, chcete si porovnať tieto ceny ceníkovou databázou, tak máte možnosť použiť pohľad, základných pohľad, porovnanie cien, automaticky sa vám potom veľmi, alebo v rýchlosti dokážete potom skontrolovať celý položkový rozpočet, prísť na komplikácie ešte predtým, než začnete s realizáciou, pretože niektoré ceny môžu byť veľmi podhodnotené, nie je dobre sa na to vykašľať, je potrebné si to vydiskutovať ešte predtým, než sa začne, aby sa nestalo to, že počas realizácie stavebná firma začne nejakým spôsobom namietať, že niečo zabudla naceniť. Takže všetko je potrebné hneď od samého začiatku si vydiskutovať. Náhodou sa môže napríklad stať, že niektorá položka bude veľmi vysoká oproti našej ceníkovej cene, takže tam si dokážete hneď vydiskutovať, prečo je táto cena taká vysoká oproti našej databáze. Máte tu potom možnosť rôznych filtrov, kde si viete zobrazovať iba lacnejšie napríklad položky alebo položky, ktoré sú nejakým spôsobom drahšie. Tak, pokiaľ sa chceme vrátiť naspäť, tak sa vrátim späť do predvoleného pohľadu a sme tam, kde sme boli predtým.
Poprosím vás na reakcie, ak máte, vidím, že v čete niečo je. Máme tu otázku, exportoval som si porovnanie, kde bolo vidno farebné zvýraznenie, ktoré položky boli navyše, alebo zmenené, alebo odstránené. Toto som chcel vytlačiť z Excelu investorovi a keď som to dal tlačiť, tak sa to tlačilo bez farieb. Iba čierno-bielo. No, pokiaľ vám sa takáto vec udeje, tak je to o nastavení tlačiarne. Pardon. Je to o nastavení tlačiarne. K tomuto by som sa asi vrátil potom individuálne, že si môžeme k tomu zavolať. Mohli by sme si to u vás potom v tej tlačiarni ukázať. Dobre? Dobre. No. Tak. Teraz prejdeme ku kontrole rozpočtu. V podstate každý jeden rozpočtár, ktorý robí rozpočty, tak môže spraviť nejakú chybu, napríklad z nejakej nepozornosti, zabudne napríklad vypísať nejaké množstvo, prípadne zabudne nejaké presuny zapísať, alebo môže vypočítať nejaký výkaz výmer, ale omylom nedá počítať túto položku z výkazu výmera, ale natvrdo tam zadá ako keby nejaké iné množstvo. Na kontrolu takýchto základných vecí, ktoré program vie skontrolovať, tak máme funkciu kontrola rozpočtu. Tu nájdete v nástrojoch na tejto ikonke. Môžete si ju takisto vyťahnuť na vrchný panel, aby ste si ju len tak niekedy spustili. Prípadne, keď spustíte tlač a export, rozpočet, tak vždycky ako prvé vám program napíše, že našiel nejaké chyby, ak teda nájde chyby, že či chcete zobraziť tieto chyby a tie chyby sú vlastne tá kontrola rozpočtu. Takže v tomto prípade kliknem na kontrola rozpočtu a tu v dolnej časti mi aktuálne prebieha táto kontrola. Čo všetko chcem, aby sa mi kontrolovalo, lebo tu máme množstvo vecí, ktoré sa kontrolujú, tak to všetko nastavujeme v tomto ozubenom koliesku, to je nastavenie tejto kontroly, kde si vieme označiť, čo chceme, aby bolo kontrolované, prípadne si vieme označiť, aby nám zobrazovalo ako kritickú chybu ceny, ktoré sú vyššie oproti našej ceníkovej cene alebo o nejaké percento lacnejšie oproti našej ceníkovej cene. A vieme si tu vybrať ceníkovú databázu, s ktorou sa majú kontrolovať tieto ceny. No, vidíme tu tri rôzne ikonky. Prvá ikonka je modrou farbou. Pokiaľ je modrou farbou, tak program nenašiel ako keby v tej sekcii žiadne chyby. Pokiaľ je červenou farbou, tak tam našiel s najväčšou pravdepodobnosťou chybu, na ktorú je potrebné sa pozrieť. A pokiaľ je tam oranžový otáznik, tak oranžový otáznik je nejaká potenciálna chyba alebo nejaká závada, ktorú je potrebné preveriť, ale nemusí to byť 100% chyba. Takže máme tu napríklad presuny. Presuny sa kontrolujú, či v jednotlivých tých dieloch, ktoré my máme zapísané, tak či sú použité tieto presuny. Potom prírážky, pokiaľ máme nejaké prírážky zadané, takže či sa počítajú automaticky. Potom tu máme špecifikácie, tu vidím, že tu máme aj nejaký výkričník. Je tu celkovo 33 položiek, ktoré mi našlo, ale jednu našlo s výkričníkom a položka nemá špecifikáciu. Ak sa chcem pozrieť na tú položku, že o ktorú sa jedná, tak dvojklikom stačí sa takto nastaviť. No a v tomto prípade je to montáž paropriepustnej fólie. Pravdepodobne tá paropriepustná fólia nie je použitá v tomto rozpočte. Čiže keby som sa pozrel do rozboru tejto položky, tak tam budú tam pracovníci, áno, sú tu dvaja pracovníci a potom je tu nejaká páska lepiaca, ktorá sa používa na zlepenie tých dvoch paropriepustných fólií, ale ten hlavný materiál tam nie je použitý. Čiže pokiaľ tam ja doplním tú paropriepustnú fóliu, tak automaticky tento výkričník by mi odtiaľ zmizol. Potom takisto mám tu rozbory, ktoré sa kontrolujú. Rozbory sa kontrolujú,
že či všetky položky, ktoré sú tu použité, obsahujú vo vnútri rozbor. Potom máme výkazí výmer. Položka má nepoužitý výkaz výmer. Opäť postavím sa na túto položku. Vidím, že pokiaľ môžem sa pozrieť na výpočet, čiže spustím výkaz výmer. Aha, tu to vidím, že v podstate vypočítaný vo vnútri v položke je 38,36, ale vidím, že množstvo, ktoré mám na vrchu, tak je 206, pretože sa toto množstvo nepočíta z toho výkazu výmer. Čiže jednoducho ho iba takto opravím, aby nebolo priamo zadané. Prečo mi to nejde? Dáme cez opravu položky. Nechce mi to teraz dovoliť. No, teraz neviem kvôli čomu. Tu by mala byť možnosť zmeniť počítanie toho množstva. Skúsim takto súčtový riadok. Potvrdím to. Aha. To bude tým, že ja som nastavil túto položku ako súčtovú položku. Áno, a tým pádom program už nedokáže zmeniť počítanie z výkazu výmer, pokiaľ by som tieto položky nezrušil medzi nimi väzbu. Áno. A teraz, keď dám výkaz výmer, tak tu nedám priamo zadané, ale počítať z výkazu výmer, čiže tých 38,36. Áno, vidím, že aj vy ste upozornili v čete, že to je kvôli súčtovej položke. Dobre. Teraz, keď dám opäť skontrolovať, tak ten výkaz výmer už je modrou farbou. Potom takisto tu mám napríklad výpočet, výkričník pri nulová cena, čiže to bude ten obrubník, čiže pokiaľ tam ja zadám nejakú cenu, tak opäť môžem skontrolovať takýmto spôsobom ten rozpočet. A nulová cena už nie je zvýraznená červenou. Potom tu mám porovnanie cien. Položka sa od ceníkovej databázy líši, takže sú tam nejaké rozdiely v ceníkovej databáze. Tu je v nejakom popise rozdiel, v zákazke máme takýto popis, v databáze je trošku odlišný popis, takže takýmto spôsobom si to vieme cez tú kontrolu rozpočtu celé skontrolovať. Tak, toto bola v podstate tá posledná časť tohto školenia, akurát máme 15 hodín, takže časový fond sme presne splnili. Tak ak máte nejaké otázky, tak ich môžete položiť ešte do chatu. Poprosím, ak vás niečo napadá. Ak budete mať akékoľvek otázky, tak samozrejme sa na nás môžete obrátiť aj na hotline, prípadne sa môžete prihlásiť aj na nejaký iný webinár, ktorý máme v ponuke. Prípadne, ak si chcete obnoviť nejaké základné informácie, tak sa môžete prihlásiť aj na webinár úvodného školenia, kde sa ukazuje v podstate celý prierez týmto programom. No a situácia na Slovensku sa pomaly upokojuje, opatrenia sa pomaly uvoľňujú, takže predpokladáme, že priebehu niekoľkých mesiacov opäť spustíme aj vzdelávanie, ktoré sme mali rozbehnuté ešte pred koronou. Je to vzdelávanie, ktoré je aj dvojdňové, kde pracujete priamo s projektovou dokumentáciou a máte pridelený počítač a prechádzate si celé toto školenie, takže budeme veľmi radi, ak sa aj na takomto školení zúčastníte. Ešte dám chvíľočku, aby ste napísali, ak máte nejaké otázky, a ak už naozaj nemáte otázky, tak tento webinár ukončíme. Dobre. Tak pokiaľ sú nie otázky, tak ja vám prajem pekný zvyšok dňa. Dúfam, že ste sa dozvedeli niečo zaujímavé a ak bude čokoľvek, tak nám volajte. Prajem pekný deň.